Kempni alebo buď kempnutý. Dámy a páni, vítam vás v Daisy tejto nehostinej hre. Dneska hráme First Person, teda pohľad z prvej osoby, oficiálny serverik. Či stretneme cheaterov alebo nie, to neviem, lebo je ich tu vždycky veľa, ale dúfam, že nie. Poďme si zahrať, uvidíme, čo dokážeme. Zo pár životov určite zomriem a zo pár určite niečo dokážem, teda dúfam. To je Daisy. Takže sme v Kamišove na štarte a verím, že to bude psychiatria. Typek. Jackie Chan, hneď z začiatku. No. No, samozrejme prišiel 50 Cent. Tento skôr vyzerá ako Exhibit. Exhibit sa chcel byť. No poď. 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 Dám to? Nedám to? No, kúsok. Ešte. A ďalší na pomoc. Á, ďalší. Jasné, že som prehral. Štyria ma tam zbyli. No nič, ďalší život. Sekera. Sa hodí, kámo. Na štart potrebujete vždy niečo ostré. Na sekeru je super vec. Dobrá zbraň na zombíkov a môže s ňou rezať veci. Super, to berem. Poďme na to. Ale nie, robíš srandu. No, skúsime to. Krásny. Ale. No tak to hej. Pokračoval som na svojej ceste. Skápal niekto. Ale. Čo máme? No way. Sa vrátim. Ale. Čo si mal? Ráda. Našiel som repeater. Dobrá zbraň na štart, ale nič moc. Budem svietiť s tou prilbou a s bandanou. Poja vyzerám. Zdeno. Z lesa. Samozrejme, vejska. Ako inak. Súd. Nech sa mi točiť. Čo musím, jacket? No. Asi pôjdem s týmto radšej. S týmto asi pôjdem tiež radšej. Moc to bije do očí. Šatka, kašlo na to. Á, vejska rednuta. Paráda. Som mohol niečo nájsť. Knižka. Nič. Po drevo. Tu bol niekde pionierský tábor, sa mi zdá. Tam by mohlo byť jedlo, aj voda tam bude. Pozriem tu na toto, zombíkov. Možno budú mať nejakú konzervu. Alebo cukíny. To presne chcem. Cukíny. Poď. Nemám nič. Paráda. Kámo, to som presne potreboval. Presne som to potreboval. Super. Čo je panc? Ale budem mať setík. Daj. Sa mi to hodí. Vodu zjazd zarapiť môžete, ale vždy musíte použiť chlorové tabletky na vyčistenie. Už sa napijem najprv. Tak, poďme na to. Kámo, top. Mm.
Tak, prosím, prosím. Ťažká parada. Čo bolo v nej? Yes. Yes. Zachránený. To je všetko? Chodný psi. Jebe. Mám 4 náboje, to nedám. Boli dvaja. Ako ma nevideli. Ničiva na to. Slabú zbraň na to. Vždycky sa prepolovi sa zemiaka. Yes. Nájsť jedlo, keď ti škvarká bruchu v Daisy, je ako spása od Boha. Makovky. Som vedel. Vždy sa oplatí pozerať pod stromy, slivky, jablka alebo hrušky. Väčšinou tam býva niečo spadnuté. Ak teda prešiel niekto okolo nedávno. Tu má vitamíny. Kámo. Neochoriem aspoň. Super. Kámo, paráda. Žrádla. Stromy malo kto pozoruje. No. Našiel som pľúvatko. Kámo. Teraz som zabijak. Bam. Musím to moc dlho, nechcem motať, lebo na to, že som do linie takú chvíľu, stále som živý. Jedlo mám, náboje mám, neviem prečo. To je prvý krapic na voľu, čo sa mi oplažilo ísť do doliny. Oj, to som našiel teraz, kámo. To je paráda, kámo. A je nový? Born. Kámo, tu ma teraz zajebu. Prišiel som na vojenskú základňu. Už to vidím. Tu má vestu. Do prdele. Tu máme problém. Na vojenských základňách je veľká šanca, že tam bude niekto kempiť. Takisto treba dávať pozor na zombíkov. Oh my god. Prosím na... Oh my god. Čo ti jebe? Kámo. Tak toto som vychytal. Ty kokos. Čo? SKS-ko. Nabité. Si to už rozbijem, no, chlapcov. Teda ak mňa teraz nedybu. Náboje. A tak. Aj. Tak toto je. Masku netreba. To je kolt. Musím makať. Som tu moc dlho. Čas sa vypariť. No. Kokos, čo tu je? Niekoho odpad iného bohatstvo. Šiel som na policajnú stanicu v Staroje. CSG, s kópom. Kokos.
SSG je OK sniperka, ale veľmi zle sa pozerať cez e-scope. No, to bol dobrý ulovok. Ty vole. Tento bako je brutálny. On si ma uvidia všetci. Oranžový. Jej. No. Prejavila sa chamtivosť. Ukáž, ako budem vyzerať. No, to nie je také zle. No, daj. Bol som hladný. Pestle mi či strieľať, ale sa to mesko, sa to oplatilo. Rýchlo preč. Ale. No, za chvíľu to bude hotové. Snaž sa hrniec. Prázdne súdy môžete použiť ako platničku na pečenie mesa. No máme už jedlo, hehehe, paráda. No, typek. Čo? No som. Moc som toho nevidel. Šiel som to flanknúť naokolo. Nečakaná strela. Neviem odkiaľ, neviem kto a neviem kvôli čomu. Ale to je Daisy. Možno to bol typek, možno to bol cheater. Neviem. Vybal som sa, zastal som na sekundu a bol tam, bol som mŕtvý hneď. Buď chlapík mal takú pozíciu, tý kokos, že ma videl hneď, alebo proste bol cheater. Ťažko povedať na oficiálnych. Netreba ich brať vážne. Ja. GG, možno. Tak, nevadím. Cheater, necheater, ideme ďalej. Paráda, paráda. Kňaza som zavrel presne tam, kde patrí. Poď. Sem patríš, kámo. Paka. Dovidenia. Trošku som sa posilnil pred ďalším dobrodružstvom. Tu kabel. To nechcem. Otýka. Á, daj. Nemám nič zatiaľ.
sa vrátiť k svojom telu. Ja viem, že to tak sa nehrá. Len čo ja tak hrám. Chcem pokračovať, ja som skončil. Ó, trochu som mal meska. Moja helma. Ó, yes. Kámo, tak toto mi stačí. Vždycky máte pol hodinu, kým sa vaše telo nedespavne. Ak to stíhate do pol hodiny, asi blízko, môžete sa vybrať. Ak nie, tak smola, telo zmizne. Vyniec zbral mi všetko. Čo si máme? Ale. Sam to vedel, kámo. No, dobre, no. Zbral mi zásobník, výborne. Mo zajebal BK-18. Kokot. Možno bol cheater, možno nie, neviem. To musel zajebať, ty vole. To musel byť tu niekde, tu. Trošku som tomu nerozumel. Musel byť veľmi, veľmi blízko, lebo tá zbraň nemôže mať scope. To znamená, že musel byť presne za mnou. Buď náhoda, alebo fakt cheater. No nič. Ix je agresívna hra. Treba to brať z rezervu. Zbil som babku a dala mi paštečku Majku. Dobrá babka. V šachovke som sa trochu napil a pokračoval som ďalej. Prišiel som na pionierský tábor a našiel som pár dobrých vecičiek. Čakec. Čo sa hodí? Kámo, tu mám byť vodu, to je samovražda. Toto. A kajpí. Strašne svietím. Kokos. Môj smer, nový sobor, policajná stanica. A potom starý sobor, vojenská základňa. Dúfam, že ma to neodjebú. Taký sa začala tma, veľmi zlé časovanie na hru. Takisto nemám okuliare do nočného videnia, ale hru nevypínam. Nebojím sa. Hrám to ako naživo. Musím bajonet. Presne, čo potrebujem. Úplne presne. Kvôli tomu som prišiel. A zrazu? Typek. Kurva. Trošku vám to spomalím a vytiahnem farby. V poslednom momente som uvidel typka, ako zatvára dvere. Ledva som ho videl. Mal som jeden náboj a chcel som to skúsiť. Keď som hral, myslel som si, že som ho trafil, ale skutočnosť bola trochu iná. Zabili ma. Chcel som ho vybrať, lebo som veril, že som ho trafil. Ale vyzerá, že tam bola iná skupina a mali nočné videnie. No nič, ideme ďalej. Tentokrát sme na severe v Svetlojarsku. Tu sa dá tiež dobre zarobiť. No, s tým môžem niekoho zabiť. Ešte nájsť zásobník. Ooo, paráda. Že by sa pošťastilo nakoniec. Naše náboje do vrkolnice. Skôr vonku nájdem. Počul som strelbu. Samozrejme, šiel som pozrieť, čo sa deje. A tu zrazu vidím dvoch týpkov. Keď sa tam zavezuje, čo si fajtili niekoho. Idem na to, kámo.
Paráda, obidva aj dole. Teraz sa len zbaví týchto zombíkov, koľko z tebe problém. Zombíkov som zabil a dúfal som, že nájdem nejaké náboje rýchlo v jeho telu. Ach jaj. Vždy, keď niekoho zabijem, alebo niekoho vidím a po ňom strieľam, tak ma vždycky v tom momente niekto zabije odzadu. Dámy a pani, máme smolu, ale nevadí. Ideme ďalej. Ďalší život. Hey, my friend. Hello. What's up? How you doing? Good. Did you just die it? In Svetlo? I know. It wasn't me. It was you? No. It wasn't me. Ah, okay. Because I killed two guys. Did and you the die there? No, I killed two guys and the third one killed me. Yeah. Unlucky. Stay safe. Bye. Alright, bye. Tak, Černá Rus, obľúbené miesto. Jebe! Na štart celkom dobrá zbraň, len nájsť zásobník do nej. Haló? No sa? Hey, friendly, I guess. Yeah? And you? You know this? Yeah, sure. Do you know which city this is? Černogorsk. The capital. Ah, okay, thanks. Yeah, alright. Oh, perfect. See you, bro. Znova som sa napil. Dostávam divné deja vu pri tých studniach. Černá poznámka, mám tu zmapované celé. Nezobrané kontajnery vojenské. Chytím zásobník. To by bolo dobre, no. Náš tár mal dobrú zbraň, ty kus. Keby som mal náboj do nej. PACP potrebujem. A zásobník, kokos. Dávaj. ACP, yes. Dobre. Máme 5 nábojov. 6. Tohto. Stvorenie. No. Takéto niečo, nikomu do hlavy. O, voda, paráda. Tlmič bude možno konečne, ktorý by ma zachránil už v dvoch situáciách. OK. Vždycky ho nájdem, ten zásobník. Vždy ho nájdem. Ale teraz, keď potrebujem, tak ho nájdem a ja umrem. Bizon. Oh, smola, kámo. Tak už iba ostáva ísť na vojenskú základňu. Nájsť tam zásobník. Spraviť nejaký snowball. Nikoho rozbiť s tým. Ježišmária. No boha. No poď. Dávaj, zatváraj to rýchlo. Dávaj. Kokos. Koľko tam bol? 5? Ježišmária. Kámo. Budem mať kuracie fašírky. Chudá kura, som ju rozbil. Šiel som na vojenskú základňu a zrazu vidím týpka. Je čas ho spacifikovať. Používam custom crosshair, takže samozrejme nemusím mať baterku.
kokos, to koľko mám života? No, konečne padol. A má tašku, poráda. Čo máme, kuričku. No, som vynul všetky náboje na ňom. Taká zbraň, ty kokos. Pľuvatko. Obral som ho ako zbojník a dúfal som ho zásobník. Samozrejme, že tu nenájdem ani prd. Koľko mám nábojov? Jeden, dva, kokos. Oh. Roten, nie. Prečo? Prosím. No, máme. Iba jedna. Škvorakalový bruchu. Musel som súrne jesť. Kámo, si ma prezradil. Ako nikto. Máme tu typka? Co zase zopadne? No poď. Pizza vie? Teraz obidvoje rozdýchame poriadne. Druhé kolo. Jo, let's not fight. Snažil som sa to vyriešiť, mierobilo mne. Ale on nechcel. I told you, let's not fight. Zdenko. Čo mám? Kapsičku, daj sem. Oh my god, má pásku lepiacu. A náboje, super. Krvácam? Nekrvácam. No. Na teba. Starký môj. Si ho zabili kladivom. Ježmáre. Doslova. Zabili. Ako skoro ma jeblok sa zlákol. Razu počujem kroky a naagrovaných zombíkov. Niekto tu je. Moje zdravie je veľmi nízke a byť sa nemôžem tvárov tvár. Musím to nejako vykempiť alebo utiecť. No čo starý? Ideme? Nejdeme? No zdravia, musím fajtiť. Mieril som na hlavu, ale trafil som asi rameno. Chcel som ho doraziť, ale zrazu tam bol aj druhý s ním. Minul som ako debil, ale nevadí. Dvoch typkov nedám tvárov tvár. Musím vymyslieť plán. Vylazí, čimo, čo to tam za silka? Proti kepak sražáca budeš. Neký nasratý Rus? А ты чё, зацал, что ли? Слушайте, нам как сидеть там можешь, да? Вылази, я один, давай с тобой. Дерем. Не вылазим, браху. А не вырабаем. Там сидеть с твоими автоматами. Бла-бла-бла-бла-бла. Идем, джа. Здравил сум, а потребовал сум са сховать, троху наесть, а злепшить си здравие. Вибрал сум са на балоту, позрели някое збране. Na výstove sa strieľalo, tam určite nepôjdem. Nebol to toho moc, len malé kúsky. Na balote som sa trochu posilnil a pokračoval som ďalej na západ. Našli, pozrieme sa na to, kámo. Znova SSG, tá istá zbraň. Nemusím mi môcť, ale
Yeah. Bol čas ísť navštíviť väznicu. Máme tu nejakých kemperov na majáku? OK. Miesto som si najprv očakoval, samozrejme, popozeral a uistil sa, že tam nikto není. Je to veži, vždycky pozerajú chlapci. Ale vyzerá to v pohode. Žiadny pohyb. Ja. OK. Našiel som zo pár vecí, ale nič moc. Kokos, ten tlmič je inak veľký. V kľude som si lútil a zrazu strelba. Pristým? Hovorím. O, máme tu niekoho? Verím, že som ho trafil, ale nevyzeralo to tak. Čo poviete, alebo čo myslíte? Ajajajajaj. Máme tu dvoch nagirovaných typkov. Takých som si všimol, že mali okuliare na nočné videnie. A tma sa blíži. Toto bude dlhá noc. Ja osobne Combat Logout nerobím, takže keď hrám, tak hrám. Ak mám čakať celú noc, tak prečkáme celú noc. S tým problém nemám. Nevedel som o tom a oni asi tiež nie, že cez okna sa zabiť nedá. Oni nemohli trafiť mňa, ja si nemohol trafiť ich. No, dámy a páni, toto je zložitá situácia. Neviem, čo mám robiť. Tak som čakal. Celú noc som bol skovatý za rohom, s bizonom nabitým a dúfal som, že spravia prvý krok. Granát? Baitujú, určite baitujú, aby som vyšiel. Noc bola dlhá. Strávil som to asi 25 minút v tejto pozícii. Nič sa nedialo. Bolo ticho. Jebem na to. Začalo svítať a ja som si overil naozaj, či odišli. Streľba sa stále diala v polovici noci a oni mali okuliare do nočného videnia. Tak som videl, že ma čakajú. Ale nebol tu nikto, vďaka Bohu. Zrazu počujem padať helikoptéru. Presne za majákom. Musím ísť. Overil som si, že tu nikto není. A šiel som na to. All in. Nebol som si hlavu o železo. Nice, veľký rúbsak. M16, paráda. Čo máme? Musím makať, koľko slá pozícia tu na sa hembiť.
Oh, Demerko, ty kokos! No way, okej. Okay. Okej, mám. Helmu, kokos, musím ísť preč. Strelol som, ako som mohol. Demerko je najlepšia zbraň celej hry. Bolo trošku rozbité, nemalo zásobník, iba jeden náboj. Mal som však scope, ktorý som tam hneď dal. Zbraň som si opravil a chcel som ju dokončiť. Najbližšia stanica bola Zelenogorsk, vojenská základňa. Potreboval som nejaké zásobníky a náboje na DMR-ko a iné vecičky. Počujem strelbu. Chcel som trošku pozrieť okolie, čo sa tu deje. Bola tmá a dážď. Snajpiť z okna sa neuplatilo. Musel to byť face to face combat. Ako všetci vieme, DayZ je jedno veľké prekvapenie. Ty kokos. Vôbec neviem, čo tam ten chlap robil a ako to bola náhoda, že som behol akurát do toho domu, kde bol. Ale dámy a páni, toto je DayZ. Ak sa vám páčilo video, tak si pozrite ďalšie videá z mojej DayZ série. Ďakujem pekne za pozretie a dobrý deň. Čaute.